Ahoj kamaráti, dnes si povieme niečo zaujímavé o národnostných menšinách na Slovensku. Ste pripravení na cestu do rozmanitosti? Poďme na to. Národnostné menšiny sú skupiny ľudí, ktorí žijú v našej krajine, ale ich kultúra, jazyk alebo zvyky sú iné. Na Slovensku žije mnoho zaujímavých národností, ako napríklad Rómovia, Maďari, Rusíni, Ukrajinci. Každá národnostná menšina má svoje vlastné zvyky a tradície. Napríklad Maďari majú svoje pestrofarebné kroje a oslavujú výnimočné sviatky. Rómovia sú známi svojimi krásnymi piesňami a tancami. A Ukrajinci zas radi varia boršč a slávia vesnu. Rusíni majú skvelé pokrmy, ako sú napríklad pyrohy. Viete, že na Slovensku sa hovorí aj inými jazykmi? Okrem slovenčiny sa môžete stretnúť s maďarčinou, ukrajinčinou, rusínčinou a rómčinou. Týmto jazykom sa dorozumievame a prenášame kultúru. Dôležité je, aby sme sa navzájom rešpektovali a učili sa od seba. Rozmanitosť nás obohacuje. Môžeme spoločne oslavovať a učiť sa o rôznych kultúrach. To nás robí silnejšími a priateľskejšími. Pamätajte, že každý z nás je jedinečný. A to je úplne v poriadku. Keď sa spojíme, vytvoríme silnú a krásnu komunitu. Spoločne môžeme rásť, učiť sa a užívať si to, čo nás spája aj rozdeľuje. A to je koniec našej cesty po národnostných menšinách na Slovensku. Dúfam, že sa vám to páčilo. Buďte zvedaví a učte sa o iných kultúrach. Vždy je čo objavovať. Pedagogický asistent Milan Berta.